Ahoj, vítam ťa pri mojom ďalšom videu. Často počujem názor, že naše smartfóny, tablety alebo notebooky sú v podstate už len spotrebný materiál, keďže každý rok vychádzajú nové a nové a my chceme taktiež novšie a novšie. Ale keď sa nad tým zamyslíš, väčšina komponentov v nich by prežila skoro každého z nás. Až na jeden. Batéria. Ako predĺžiť životnosť batérie a ako vôbec kapacita batérie vplýva na tvoj výkon? To je tá správna otázka. Poďme sa na to pozrieť. Je úplne normálne, že baterka a teda aj výdrž časom degradujú. Ak už tvoj telefón nevydrží toľko, ako keď bol nový, musíme sa s tým zmieriť. Priemerná životnosť batérie je okolo 2, možno maximálne 3 rokov, ale vieš ju zničiť aj oveľa pomalšie, ale aj oveľa rýchlejšie. Výrobcovia ako napríklad Apple alebo Samsung tvrdia, že ich batéria by si mala zachovať kapacitu asi 80% pôvodnej asi po 500 celých nabíjacích cykloch. Jeden cyklus v podstate znamená, že telefón nabíješ na 100% a vybiješ ho na 0%, alebo ho nabiješ z 0 na 50, vybiješ a spravíš to dvakrát za sebou. Zariadenia ako laptopy, smartfóny alebo tablety ti vo všeobecnosti nejakým oficiálnym alebo možno trošku zložitejším spôsobom umožňuje zistiť, že v akom stave batéria vôbec je. V tomto videu sa budem hlavne venovať smartfónom, ale tieto rady sa dajú aplikovať aj na hociaké iné zariadenie s baterkou. Ak by ste ale chceli video, ktoré sa bude týkať napríklad len laptopov, tak to napíšte dolu do komentárov, lajknite video a samozrejme dajte odber, aby vám to potom neušlo. Zistiť stav batérie napríklad u iPhoneov je fakt jednoduchá vec, keďže Apple už mal nejaké tie zákonné opletačky, čo sa batérie týka, takže stačí ísť v podstate do nastavení, do sekcie batérie, ukáže vám tam detailné štatistiky o tom, ako telefón používate, ako ho vybíjate a nabíjate a v sekcii zdravie batérie zistíte, koľko percent z pôvodnej kapacity batérie ešte stále máte. V tomto prípade tu vidíte aj info, že či je iPhone schopný dosahovať plný výkon aj s takouto kapacitou batérie. Pri mojom poste na Instagrame ste mi väčšinou písali, že kapacita vašej batérie je stále nad 80%, čo je super, pretože tých 80% sa považuje za také minimum kapacity batérie, pri ktorej váš telefón stále funguje v pohode. Samozrejme, ak máte menej ako 80%, stále ten telefón bude fungovať, ale okrem toho, že ho budete musieť častejšie nabíjať, objaví sa aj viacero vedľajších účinkov a teraz budem citovať Apple. Môže dojsť k pomalšiemu spúšťaniu aplikácií, nižšej rýchlosti snímok pri rolovaní, slabšiemu podsvieteniu, až o 3 dB nižšia hlasitosť reproduktorov, postupný pokles rýchlosti snímok v niektorých aplikáciách, v niektorých prípadoch sa až vypne blesk a aplikácie, čo sa obnovujú na pozadí, sa po otvorení možno budú musieť znovu načítať, ale hlavne môže dochádzať k náhodným vypnutiam, ktoré by boli spôsobené tým, že tá batéria už v podstate nemá dostatok výkonu na to, aby živila všetky tie komponenty a telefón sa rozhodne radšej vypnúť predtým, ako by niektoré z tých komponentov mohli byť poškodené. Treba si pamätať, že je stále jeseň, relatívne teplo, keď príde zima, chladnejšie počasie tomu fakt nepomôže a bude to len a len horšie. Ak už si v tomto štádiu úprimne nie je príliš cesty späť. Batériu alebo možno celý smartfón alebo to zariadenie treba jednoducho vymeniť, ale buďme trošku optimistickejší, aspoň pre toto video. Povedzme, že si stále niekde medzi 80 a 100%. Čo môžeš spraviť preto, aby si tú kapacitu udržal čo najdlhšie, čo najvyššie? V prvom rade preč s mýtmi. Pri lítium-ionových baterkách, ktoré používame vlastne teraz vo všetkom, už pamäťový efekt v podstate neexistuje. Nie je dobré tieto zariadenia vybíjať až na 0%, ale je optimum začať nabíjanie pri 10, najlepšie aspoň 20%. Mýtus číslo 2 hovorí o tom, že keď necháváš batériu príliš dlho zapojenú na nabíjačke, tak sa poškodí. To pri týchto baterkách nehrozí, čo je super. Sú dostatočne inteligentné na to, aby sa nenabíjali stále, ale v podstate tie komponenty napríklad smartfónu budú vyživované zo siete a baterka sa bude pohybovať medzi 99-100%. Niečo na tom mýte ale stále bude. Sú to presne tie hraničné situácie, ktoré týmto batériám škodia najviac, teda 0 a 100%. Možno ste si všimli, že ak ste si kúpili nový smartfón, vyťahli ste ho z krabice, nebol úplne vybitý, nebol na 100%, ale bol približne na 50%. To je teda hodnota, ktorá je pre tieto batérie najlepšia a preto sa telefóny alebo všetky zariadenia práve s touto hodnotou aj uskladňujú.
Veľmi dôležitá vec, na ktorú treba dávať pozor pri nabíjaní alebo pri baterkách, je teplota zariadenia alebo teplota okolia toho zariadenia. Je všeobecne známe, že nízke teploty znižujú kapacitu baterky, telefón sa ti oveľa rýchlejšie vybije, keď si pri minus 5 ako pri plus 20, ale aj prílišne vysoké teploty telefónu určite nepomáhajú. Nízke teploty môžeš ovplyvniť celkom jednoducho, napríklad v zime si dáš telefón do vnútorného vrecka. Čo sa toho tepla týka, litium-ionové batérie a teplo, to je fakt zlá kombinácia, čiže v prvom rade by som určite nikdy nenechával telefón na slnku. V druhom rade by som obmedzil napríklad bezdrotové nabíjanie, keďže pri tomto type nabíjania je tá teplota oveľa vyššia ako pri tradičnom nabíjaní. Ďalší faktor, ktorý môže ovplyvniť teplotu telefónu, a to hlavne pri nabíjaní, je samotný kryt telefónu. Popravde, každý z vás, teda aj ja, by som mal dať ten kryt telefónu dole predtým, ako idem telefón nabíjať, ale úprimne, kto z nás to naozaj robí. Čo ale môže spraviť, je vybrať si normálny kryt, ktorý bude mať dobrú tepelnú vodivosť, alebo bude aspoň perforovaný, aby telefón mal dostatočné chladenie. A v neposlednom rade, ak telefón nabíjaš, nechaj ho pekne položený na stole, nerob s ním nič, pretože keď ho chytíš do ruky, budeš ho zohrievať svojou rukou, budú ho zohrievať komponenty a ešte k tomu aj tá batéria a určite ti nepoďakuje. Ďalej nemôžem zabudnúť na úžasné rýchlo nabíjanie. To, že Apple túto funkciu neimplementoval dosť dlhý čas, nebolo len kvôli tomu, že chceli ušetriť, áno, bolo to aj kvôli tomu, ale vedeli, aké následky má rýchlo nabíjanie na batérie telefónov. Sice predstava, že telefón položíš na 20 minút na stôl a máš ho nabitý, je fakt super, ale na druhej strane to nie je až tak super, keď si uvedomíš, že tie napätia, ktoré musia byť použité pri rýchlo nabíjaní, tú batériu degradujú oveľa rýchlejšie a oveľa viacej. Samozrejme, že napríklad Huawei tie zariadenia na to dimenzuje, ale fyziku aj tak neoklameš. Bude tam viacej tepla, viacej napätia a toto všetko sú hlavné faktory, keď si prečítate hociakú štúdiu, ktoré vplývajú na litium-ionové baterky. Rýchlo nabíjanie by som teda nechal na čas, kedy to fakt potrebuješ. Ráno sa zobudíš, zistíš, že si si nenabil telefón a potrebuješ ísť do práce, tak máš 20 minút na sprchu, super. Telefón by som teda nabíjal v noci, úplne najpomalšou 5W nabíjačkou, tu fakt asi dostaneš ku všetkému. Okrem iPhone 12, pozri si moje staršie video. A nemusí sa ani báť, že telefón bude celú noc na 100% v tej krajnej polohe, ktorá, ako som hovoril, je najhoršia pre túto batériu, pretože telefóny už majú zabudované funkcie, kedy za väčšinu noci nabijú len napríklad 80% a potom hodinu pred tvojim zobudením dobijú zvyšných 20%. Ak máš ale doma len napríklad 15W, 18W nabíjačku, neznamená to, že tu nemôžeš používať. To je stále OK, ale neišiel by som do takých extrémov ako 50, 70, 100 W na nabíjanie telefónu, veď s tým si nabíjam svoj notebook. Keď už sme teda pri týchto hodnotách, zastavím sa pri neoriginálnych nabíjačkách. Kábel ako samotný môže mať tiež určitý vplyv na nabíjanie a netreba brať hneď ten najlacnejší, ale oveľa väčší vplyv bude mať samotný adaptér. To, čo sa deje vo vnútri toho adaptéru, je celkom úžasná vec a je to téma na niekoľko vysokoškolských prednášok, ale hlavné je, že tam musia byť všetky procesy urobené správne, taktiež tam musia byť všetky bezpečnostné prvky, ktoré vlastne vplývajú na kvalitu prúdu, ktorý potom ide do tvojho telefónu, a to vplýva ďalej na tvoju batériu a hlavne na bezpečnosť prevádzky. Pokús sa teda používať najmä originálne príslušenstvo, ktoré ti príde so zariadením, alebo keď si budeš mať kúpiť niečo iné, tak nech je to aspoň lepšia značka ako napríklad Belkin alebo Anker, ale toto nemá byť v žiadnom prípade nejaká reklama. Som len zástanca toho, že keď sa jedná o takéto veci, ktoré vplývajú na bezpečnosť, nie som dosť bohatý na to, aby som kupoval lacné veci. Batéria je opotrebovaná jej používaním a na tom asi nikto nič nezmení, deje sa to pri hociakých teplotách a hociakých podmienkach. Nehovorím, že teraz telefón máš prestať používať, ale môže zmeniť svoje zvyky. Ak napríklad jas zvýšiš len o nejakých 30, možno 40%, množstvo ušetrenej energie bude fakt dramatické. Potrebný výkon a jas displeju nie sú úplne lineárne veličiny. Čo v jednoduchosti znamená, že rozdiel potrebného výkonu medzi 0 a 50% jasu je menší ako rozdiel napríklad medzi 50% jasu a 100% jasu. Čo v podstate znamená, že stačí, ak si jas znížiš napríklad zo 100 na 60 alebo 50% a tak ušetríš viacej. Nemusíš potom slepnúť úplne pri 10%, lebo ten rozdiel od tých 50 na 10%, čo sa týka výkonu, je oveľa menší. Ďalší bod, ktorý má zmysel najmä čo sa týka OLED displejov, je používanie čiernej témy, teda dark modu, alebo čo najtmavších pozadí na tvojom telefóne. Na to, aby sme to pochopili,
musíme pochopiť, ako fungujú LCD a OLED displeje. Na starších telefónoch s LCD displejmi to veľký rozdiel neurobí, keďže podsvietenie displeju je pri používaní stále zapnuté pri hociakých farbách na obrazovke, aj keď by si mal na displeji len jednu čiarku. Je to spôsobené tým, že jednotlivé pixely, ktoré sú na vyššej vrstve, teda bližšie k tvojim očiam, len menia svoje vlastnosti a týmto svetlo môže preniknúť cez túto vrstvu. Naopak pri OLED paneloch svieti každý pixel sám za seba, ale ak máte čierne pozadie alebo dark mode, pixel v týchto tmavých miestach môže byť vypnutý a zapnutá je len časť obrazovky, ktorú treba rozsvietiť na inú farbu. Navyše je určite múdre nastaviť si nejaký rozumný čas automatického uzamknutia telefónu. Nechceš mať telefón, ktorý má narkolepsiu, ale zase nechceš mať ani telefón, ktorý sa ti vybije len tým, že bude položený na stole. Využívať môžeš aj režim slabej batérie, ktorý sa spúšťa automaticky, ale vieš si ho zapnúť aj ty. Ja to úplne neodporúčam, keď to fakt nepotrebuješ, pretože to obmedzuje niektoré funkcionality telefónu a telefón nemusí mať taký výkon, ako by si chcel. Čo ale určite považujem za potrebné, je využívanie Wi-Fi namiesto dát, keďže Wi-Fi anténa spotrebováva oveľa menej energie ako dátová anténa a tento rozdiel bude o čosi väčší, najmä príchodom 5G sietí. Koniec koncov by som ti určite odporúčil skontrolovať si aj aplikácie, ktoré ti žerú najviac baterky. Možno zistíš, že medzi nimi je nejaká, ktorú málo kedy využívaš a obnovuje sa na pozadí a tým ti tvoj telefón spomaluje a taktiež ti bere veľa batérie. Ak takúto nejakú nájdeš, zakáž jej obnovovanie na pozadí alebo ju rovno vymaž. A v neposlednom rade, ak v telefóne nájdeš nejaké ďalšie funkcie, ktoré môžu pomáhať batérii, ako napríklad inteligentné nabíjanie, tak si ich zapni. Inteligentné nabíjanie ti v podstate, ako som spomínal, nabije telefón len na určitú hodnotu a hodinu pred tvojim zobudením dobije zvyšných napríklad 20%, aby tvoja batéria netrpela v tých krajných hodnotách. To by bolo teda 5 rád, ktoré som pre teba mal na to, aby tvoj telefón bol výkonnejší, mal lepšiu výdrž batérie a hlavne, aby sme menili čo najmenej toxického odpadu, pretože výroba batérií sa vyznačuje veľkou spotrebou napríklad niklu, čo je veľmi zlé pre naše životné prostredie. Znamená to ale teraz, že telefón musíš mať stále na dohľade, sledovať, že či si medzi 20 a 80% a pri pozeraní videí a čítaní na telefóne oslepnúť, lebo chceš mať čo najnižší jas? Nie tak úplne. Ak by sme sa bavili o rádovo väčších batériách, ako napríklad v elektromobiloch, tak by ti asi nebolo úplne jedno, že či stratíš 5 alebo 15% kapacity svojej batérie za rok. Keď sa ale bavíme o relatívne lacných baterkách v telefónoch, nemyslím si, že musíš byť 24 hodín strehu a sledovať, že či si v tých správnych hodnotách medzi 20 a 80%. Faktom ale je, že ak využiješ aspoň jednu z týchto 5 rád, ktoré som ti dnes dal, tak sa ti nepoďakuje len tvoj telefón, ale aj tvoja peňaženka a koniec koncov hlavne životné prostredie. Ktoré z týchto metód si už niekedy aplikoval alebo ktoré možno používaš na dennej báze? Je niečo, čo po tomto videu zmeníš? Napíš to dole do komentárov, budem veľmi rád. Ak sa ti teda video páčilo, okrem komentu daj určite aj like. Ak sa ti páči moja tvorba, pozri si všetky videá a daj odber a podpor ma napríklad aj zdieľaním pre tvojich kamarátov. Máš sa určite na čo tešiť? Môj Instagram a taktiež niektoré linky, ktoré som použil pri mojom researchi, budú dole v popise. Ďakujem ti veľmi pekne za pozretie. Vidíme sa na budúce. Čaute.